A sa patrí vás do ďalšieho, dneska hráme survival game, aby nejak tak sa to volá. No a začali sme tu, už som nejaké veci nakraftil. Teraz som to zapol, takže nevyčítajte mi nič, že sa to začal hrať bez vás. Už som pokacal stromy, vykraftil loďku, prší tu. To je čo tu? Neviem, ale to nevadí. Som sa tu išiel pozrieť ďalej. Čo tu všetko je? Tu... Sliepky! Poďte sem! Ty kokos! Poď sem! Chicken! Chicken! Ne! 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 Aj čo? Nachodí po vode! Hacker! Nájsť máme meso. A môžeme aj kameň ťažiť? Či ne ešte? Či? Počkaj. To nemôžeme s tým len stále. Čiže ešte nevidím. Toto... To neviem čo je, ale necháme to tak. To je prasa! Poďte sem! Teda chytáme Pokémonov, len úplne opačný význam to má. Prečo musí pršať? Peppa Pig, poď sem! Ne! Nerýchlejšie než ja, to je infér. To sa keď chceš sprintovať, pomoc. To prasa mi ujde. Jest, už neprší. Už je ráno. Poď sem, prasa. Prasa, ty mi neudeš. Ne, ne, neutekaj. Neutekaj. Ne, ona mi ujde. Ne. Ne, tento diel bude sa vať naháňačka s prasaťom. Nie. Pokácame strom, lebo potrebujeme nejaké drevo. Tak, ne. Však, čo máme batohu, máme? Na meso. Toto neviem, na čo to je, ale necháme to tak. Mushroom, to môžeme ísť. Dobre, dobre. Necháme to tak. Nevadím. Sú vajca. Poďte sem, hej. Tyko, že to je taký robloxácky Minecraft, hej. To sú tam piráti, či čo to je? Jaj, to môže byť aj iný hráč. Idem sa tam za ním pozrieť, že čo tam robí. Hej ho, čau. Čo bože, a ja mám jaký tým? Sa bojím, že to tu je na nejaké týmy, ale... Jaj, sú vyčerpaný. Poď ma, sekeru! Ne! Ne, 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 ne. Dobre, ušiel som mu. Ešte neviem behať, hej. No. Sme červení. Neviem, ale by som si asi zapichol svoju vlajku. Môžete si zapichnúť svoju vlajku, lebo ja chcem zapichnúť svoju... Create Kingdom. Vidíš, že ja sa usídlim na tej hore. Tam na tej hore sa usídlim, to bude mega dobré. Ty kokšo, to bude mega dobré. Len najhoršie tam bude vyskakať. Bež. Takže už nám trošku ubývajú ten hunger bar, čo sa mi moc neľúbie. Ale hej, tam som sa objavil. Tam na tom mám ostrovčeku, vidíte to? Tam proste nebudem žiť. A hore sa ako dostanem? Asi, že to celé obejdem. Ale to bude teda asi dosť dlho. Takže uvidíme sa tam hore. Čiže je strich. Počkať, wait. Tam tá sliepka v tom kameni? A tamto prasa? To čo je? Tam tie kosti? To je nejaký domorodec, alebo čo tam je? No to je samozrejme týpek, ale... To nevadí. To sú nejakí diviaci. Nenapadnú ma, že? Hej, ja som mieru milovný. Na mne sa neotáčajte, hej, počkaj, môžem ma zabiť, to ma zaujíma. Čau. Ne, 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 bež preč, bež preč. Bež preč, ne, on ma naháňa. Ne, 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 to som nemal. Jak tu toho robíte hrať, tak nezačínajte si do diviakov. Nezačínajte si do diviakov, ale ja si to asi... Môžem tu stavať? Zoberiem drevo. To sa môžem eketnúť, to je prúse. O?
Ale ja si to nemôžem equipnúť. Mám stavať. Tu niečo mám. Tu je nejaká jaskyňa dole. Tu sú nejaké doly. Ja dneska sa musíme dostať na ten horek, tak uvidíme sa hore. Alebo už sme tu? No, ja už to úplne aj vylezem. Zaskakanie tu nie je až také ťažké ako v Minecrafte. Tá, tu je nejaké zlato. Hej, bež hore, bež hore, bež hore. Dobre. Ty koši, tu je nejaká a tu už tu niekto býval? Počkaj, kde si môže... Môžem to ešte neviem. Som si nejaké... Oh my god! Čo? Tak to je mega. Dobre, tak ja sa to nejako takto uložím, zatiaľ uskladním, vytvoríme si kráľovstvo. Ide to? Ide to. Place banner. Ja som pingový! Ja som pingový! My máme svoje kráľovstvo, hej, to je mega. A je noc. Naše kráľovstvo, počkaj, budú to vidieť aj oni? Nikita diviakov. Počkaj, aké to sú? Nechytať diviakov, ty kokšo, to je mega. Ale ja sa chcem pozrieť, že či tu... To je nejaký Ukrajinen, to neviem. Natíva také a ja tu, že nechytať diviakov. A to je, že, neviem, hello. A ja nechytať diviakov, nice. To je mega dobré. Ale ja sa bojím, že keď to resetneme, tak sa nám to... Tak nám všetko zmizne. Proste chápete, proste buf je tu prejsť, takže je to zle. Dobre, máme tu kráľovstvo, svieti, tam je iné kráľovstvo. Je tu ešte kdesi nejaké kráľovstvo, okrem toho našeho. Vyskočíme nahoru. Tam nie, ale akože to je dobrá hra. Tu som možno aj hrával akože. Len nespadám dole, že? A ja si tu potom urobím nejaký dom. Neviem čo, ale akože... A ja som na toto, craft. Build. Decoration, budem stoličku kúpiť. Tak postavím si to sem. Tak otočíme a položíme a máme stoličku a som král. Nechytať diviako, to je nádherné meno. Zase prším. Dáme si to equip, dáme do tretieho, aby sme mali nejaké mesko, lebo už nám dochádza hunger bar. To ma zabíja, ne! Ne, a jak poison, a jak si dám životy? To je normálne. Sa mi neľúbi. Dobre, niečo som teraz vyrobil. Nejaké lano, sa mi celkom páčilo, ale neviem čo. Ja som to vyhodil, ne, kde mám to, tu je to, a čo s tým mám robiť? Takože na nič? Takože aby som minul toto, či na čo? Ne, necháme tak. Ja som mal build, toto. House môžeme postaviť. Hej, tak to postavíme, kde si tuto na tej hore, nie? Áno, hej, takto si to tu postavíme. A tu je naše útočisko. To je nice. Ešte nechytať diviakov, to je pravidlo našeho kráľovstva, nechytať diviakov. A nemôžeme nejaký rebrík sem dať, lebo to by bolo lepšie, ako chodiť sem stále. Viete čo, tak ja to asi zničím, to kráľovstvo. Yes, dobre, kingdom. A ja by som išiel dole. Nezomri. Bere, neubere. Tak nemáme fall damage. Nezomri! 7 životov! Nezomri! Dobre. Jak sa pridajú životy, pomoc.
Nám 7 životov, pomôže. Ne, bež preč, oni idú po mne, mám 7 životov, prosím, nechaj ma. Ty kokšo, ne, nechaj ma, please, don't speak English, ne, bež preč, prosím, ne, ja pôjdem preč, no nechaj. Ne, oni mi zničili, ne, tu si diviaci, nie si na naštvaný, že? Ne, on ide po mne, on stále ide po mne, pašte, ide po mne, aj ten druhý, ne, pomoc, ne, ja sa nechám zabiť, ne, ja ujdem, jak to je rýchlejšie než ja, to je fér, jak to že naskočil ten medveď. A to bol medveď? Môžem respawniť. Ja som tu zase. A tu je niekto iný. Keď začnem prvý útočiť. Ne, tak to nič, tak bežím preč radšej. Ušiel som mu. Nice. Dobre. Ja by som išiel asi radšej asi inám, lebo tento typek ma nemá moc v láske. A usídlil by som sa kde sa, dneska sme to len experimentovali tak. Tam je láva, že pri sopke. Ty kokšo, tu je to najschatralé až. A hneď neprší. Musíme bežať preč. Toto je fakt dobrá hra. Na budúce si to môžeme tiež zahrať. Tak nám to celé nevymáže sa. A sa bojím, že ten typek by na nás zautočil a tam je žralok. On je po mne. No tak to nie. Znič tú loďku. Plus. Tam je krava. Dobre, som tu. V tej lode by mohli byť niečo. Tu je sop! A tu sa tu celkom aj páči, to je úplne nádherné tu. Viete čo, ja sa tu asi usídlim. Postavím si crafting table na začiatok, zničím tento strom tu. A ja tu idem trošku poskrašľovať. Vytvorím crafting table a uvidíme sa, keď budem mať crafting table, dom a no, keď budem stavať dom. To je strik. A máme domček. Nice, konečne aj domček a môžeme sa vyspať. Pôjdem teda. My sa healujeme? Takto je OP jak toto. A nebude diať v Minecrafte? Nebude. Škoda. A takto sa healujeme? To je dobré. A máme spawn point, hej. To je bomba. Vytvoríme si mapu. Ečko, mapa, equip 5. Nice, to máme mapu. Máme mapu. To je bombastické. Dobre, som tu. No ten dom nejako presujeme, alebo to necháme takto. Viete čo? Bože, čo môžeme teraz postaviť? My môžeme Stonehouse, alebo my môžeme postaviť záchod? Tu nám niekto sem prišiel. Ale však keď tu bude robiť hocičo, tak akože to je jedno. Len ak nám bude ničiť dom, tak fakt neviem, ale hej, ja som tu bol prvý. Sorry bro, ale som tu bol ja prvý. A čo mám ja? Máš to aj ty? Má sekeru. Kámo, no som do teba nechcel hitnúť, sorry. Ja som si vykraftil aj baseballku, sme ho mohli mlátiť. A budem asi tímovať, tým. No je Queen, to je kráľovná. Takže dúfam, že sa na toto video ľúbilo, nezabudnite like, odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!